Aký ste len milí, vy naivní. Roberta. Čo je, čo sa stalo, ha? Hľadajú ťa chalani, lebo bez teba nemôžu začať hrať futbal. Aha. Jasné, problém je, že som im zobral loptu. Áno, predstav si, aký si ty A Mia, ty ako sa máš? Som zamilovaná. Myslím s hlavou. Dobre. Rozmazávate med. Myslím si, že ti nerozumie, lebo jediná mozgová bunka, ktorú mala, je zabitá. Dobre. Robertito, ty a tie tvoje vtipy. Tak teda ja už pôjdem. Prepáčte. Ahoj. Už nikdy nehovor o mojej jedinej mozgovej bunke. Dobre, ty a ironické vtipy. Pred Miguelom, lebo ťa Veľmi dorazím. dobre si to pochopila, Mia, ale ironické vtipy ti veľmi nejdú, moja, OK? Možno inokedy. Chápeš? Dobre, čo chceš, niečo chceš. Či niečo chcem? Na čo si prišla? Ja jednoducho tomu nemôžem tomu odolať. Máš toľko vhodného materiálu, že nemôžem odolať robiť si vtipy. Tvoje vlásky sú také krásne. Nechytaj ma, boli? No tak, Toto, no. au. Mia, si v poriadku? Ani som sa ťa nedotkla a ty už sa Bolí sťažuješ. ma to a ty povedz, čo chceš. Kvôli niečomu si určite prišla. Smiem ťa poboskať? Roberta! Nechcem sa s tebou stretávať, si obyčajná!